A Jožko tu má aj svoj fantím, to je paráda. A s úsmevom a víťazom sa stáva štartovné číslo 105 Zbigniew Javorský Marastin. Zbigniew je z Polska, ale chválil perfektnú atmosféru pre deti organizátorov, takže bolo nám dobre počúvať tie pochvaly a určite za tú prácu, ktorú organizátori odviedli, si to zaslúžia. Takže gratulujeme Zbigniewovi, Jožkovi a Martinovi. Takže Zbigniew, ak má dlhú cestu domov po Polskom a veľké vzdialenosti, tak myslím si, že hladom nezahynie. Martin, Zbigniew. A ideme plynule ďalej, prechádzame na kategórie, ktoré bežali 7-kilometrovú trať behy a začneme juniorkou.